Tak vierovyznania zohrávajú kľúčovú úlohu, pretože obohacujú kultúrny, spoločenský, ale aj najmä ten duchovný život. Spoločnosť teda môže byť tolerantnejšia tým, že podporuje spoluprácu a rešpektuje odlišnosti a aktívne bojuje proti predsudkom. Tak myslím si, že tým nástrojom na budovanie tých mostov môže byť, že podporuje hodnoty, ako sú tie základné viera, nádej a láska. Plus, čo v dnešnej dobe ľuďom chýba, je naozaj to povzbudenie a milé slovo, pretože si myslím, že toho odmietnutia, disrešpektu je už v tomto svete až príliš. Jednou z najväčších mylných predstav je to, že ľudia vnímajú vieru o príkazoch a zákazoch. Napríklad ja ako charizmatická katolíčka vnímam vieru skrze živý vzťah s Bohom a je to teda moja každodenná súčasť. Asi len toľko, že pokiaľ budeme k sebe rešpektujúci, budeme prejavovať lásku jeden k druhému, tak sa nám na tomto svete bude všetkým žiť lepšie.